navrhnem našim týmto občanom, ktorí tu ma tak napadlo. Smiela sa, to znamená, že je čas na to, Mirko, aj ty máš, nech sa páči, je čas na to, aby sme symbolicky vyjadrili určitú súdržnosť s tým, čo tu je. To znamená, že vy, ak chcete začať prvý krok, každý z nás musí začať od seba. To nám je všetkým jasné. Takže ja vás teraz poprosím, ak máte tú odvahu, skúste sa len tak chytiť za ruky s tým, kto stojí vedľa vás. Skúste to iba tak, pre nič za nič. No, niektorí sa chytili za ruky. Nám sa tu, ja ťa takto chytím, aj ty ma chyť. Totižto, lebo tá sila vzniká tým, že tie energie sa prepájajú, sa spájajú. To znamená, že aj my sa spojíme v mysli. Takto je to len symbolicky, ale myslím si, že je to úžasné, keď sa pochytáme za ruky. Bohatší s chudobnejším, vysoko postaveným, s nižšie postaveným, ale na tom vôbec nezáleží. Záleží nám na tom, aby sme dosiahli pozitívne zmeny v tejto krajine. A sviečočky už nám svietia, je to nádherné. Dievčatka sú zlaté, nádherné. Lebo keď sme takto súdržní, priatelia, pýtam sa vás, podarí sa nám to? Ale nahlas, nech to počujú aj tým hore. Áno, podarí sa nám to, áno. A teraz skúsime to, čo sme vravili na začiatku. Horia nám tie sviečky. Potišku si ich zapalujme ďalej. A buďme chvíľu skutočne ticho, aby to ticho bolo počuť. Od teraz.